Prišli ste domov z nákupu, alebo len tak máte zo záhrady doma strašne veľa zeleniny a neviete čo s ňou. Prinášame vám recept. Urobíme si grillovanú zeleninu s nakladaným syrom Fellada. Takže celý recept je veľmi jednoduchý. Najdôležitejší proces je nakrájať si zeleninu. My sme si na dnes vybrali baklážan, cuketu, nejaké šery rajčiny, červenú cibuľu a môžeme použiť napríklad aj farebnú papriku. Pokiaľ budete zeleninu tak ako my grillovať, je veľmi dôležité nakrájať ju na čím väčšie kusy, aby neprepadla cez mriežky grillu. Všetku zeleninu môžeme poliať olivovým olejom, osoliť, okoreniť a šup s ňou na grill. Pri grillovaní nám ide hlavne o to, aby zelenina ostala stále možno trošku chrumkavá, ale zároveň aby bolo cítiť tie ogrilované časti. To znamená, ostane tam asi 5 až 10 minút z jednej strany a rovnako aj z druhej strany. Samozrejme, niektoré kusy zeleniny budú skôr, ako napríklad baklážan, jemu to trvá kratšie, alebo cukete, ale taká paprika, tak ľudne môže ostať na grille o 5 minút dlhšie. Zeleninu vyberieme z grillu, necháme ju chvíľku vychladnúť a nakrájame ju na nejaké rovnako veľké kusy. Na rovnako veľké kusy nakrájame aj Felladu. Všetku nakrájanú zeleninu preložíme do misy, môžeme ešte dochutiť soľou a čiernym korením, pridáme pretlačený alebo nakrájaný cesnak, trošku olivového oleja a nejaké bylinky. My sme dnes použili drvený rozmarín a takisto petržlenovú vňať. Celú zmes dobre premiešame a môžeme nakladať do zaváracieho pohára. Ako prvá ide vrstva zeleniny. Môžeme pekne utlačiť. Na zeleninu nakladáme nakrájanú Felladu a navrch ešte jedna vrstva zeleniny. Celú zmes zalejeme kvalitným olivovým olejom, zatvárame a takto pripravená zelenina nám v chladničke vydrží kľudne týždeň a pol. Takúto zeleninu môžete podávať ako samostatné jedlo alebo aj ako prílohu k nejakému mäsu alebo rybe. Ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.